Ahojte, tentokrát sa spolu prenesieme do ázijskej kuchyne. Pripravíme si kačacie rolky, tak sledujte a varte s nami. Pusťme sa do prípravy. Očistenú mrkvu nakrájeme na tenké prúžky. Kaleráb očistíme. A takisto nakrájeme na podobné kúsky ako mrkvu. Vriacu vodu osolíme. A nakrájenú zeleninu oblanžirujeme. Uhorku očistíme. Prepolíme a vnútro vyberieme pomocou lyžičky. Zeleninu máme oblanžirovanú, predsedíme a necháme odkvapkať. Uhorku nakrájeme na podobné prúžky ako koreňovú zeleninu. Zeleninu preplachneme studenou vodou, aby skôr vychladla. Preložíme do misy. A začneme s prípravou dressingu. Na dressing potrebujeme sojovú omáčku, nalejeme do misky. Ryžový ocot, med cesnák a zázvor nastruháme. Prisypeme čierny a bielý sezám. No a poriadne rozmiešame. A pokračujeme s ďalšou prípravou. Teraz k zelenine nakrájame na prúžky aj štiplavú papričku, z ktorej odstraníme jadierka. Papričku preložíme do misky a zeleninku zľahka premiešame. Zeleninu ochutíme pripraveným dressingom. A ešte raz zľahka premiešame. A môžeme sa pustiť do prípravy roliek. Tak ryžový papier namočíme na chvíľku do vody. Počkáme, kým zmekne. Ryžový papier vyberieme, trošku osušíme, do stredu pridáme pripravenú zeleninu, natrhané kačace meso a zabalíme do peknej rolky. Je dobre to utiahnuť, aby to držalo pohromade, aj keď sa to nakraja. No a pokračujeme s ďalšou. Zeleninu, meso. Poriadne utiahneme. Tak, rolky máme nachystané. Môžeme začať servírovať. Môžeme ich prekrojiť. Ale samozrejme, môžu sa podávať aj v celosti. Dressing dáme vedľa do malej misky. A na záver povrchu posypeme čerstvým koriandrom.
Tak dnešný recept máme hotový. Dúfam, že sa vám páčil a radi si ho pripravíte aj vy doma. Prajem vám dobrú chuť. Tento vynikajúci recept, ako aj ďalšie, nájdete na našom YouTube kanáli. Prihláste sa na odber.